Vítajte u tretieho dielu PVPčka. Dneska sa pozrieme na niekoľko zaujímavých tém. Prvou z nich bude Witcher, teda trailer k Witcherovi, ktorý nám Netflix na Comic-Cone predstavil. Ďalej sa pozrieme na veľmi rýchly unboxing, asi najrýchlejší v PVP histórii. A ďalej? Ďalej není tu Dan, ako ste si mohli všimnúť. Nikto z nás nie je, Dan je niekde... Preč? Niekde páči, alebo neviem, niekde sa kúpe a... Stavia dom. Stavia dom. Áno, presne tak. Kúpe sa v pote. Takže my tu tak sme a tie ďalšie veci? Budeme hrať Fire Emblem Treehouse a uvidíte ešte hromadu noviniek. Tak sa máte na čo tešiť. Horor Blair Witch se pomalu ale jistě blíží ke svému datu vydání, což sebou přineslo nová gameplay videa z preview verze. To aktuální je podle očekávání plné temné atmosféry, ochotného psa a pořádné porce strachu. Hra vychází na PC a Xbox One 30. srpna 2019. Předplatitelé Xbox Live Gold si v srpnové nabídce freeher užijí dvě skutečné AAA bomby. Jak jinak byste nazvali možnost zahrát si Gears of War 4 a Forza Motorsport 6? Sony spustí speciální sekci turnajů pro svou konzoli PlayStation 4, díky čemuž si budete moci zahrát své oblíbené online hry a ještě z toho vytřískat nějaké prachy. Zdravím vás v novém unboxingu. Po interaktívnych lomitko-stolových hrách sa dneska presúvame do tohto záhadného balíčku. Tentokrát som to zobral aj s prepravným obalom, aby to malo svoju atmosféru. No a keďže aktuálne vlnami internetu hýbe kauza okolo odchodu známeho streamera Ninju od Twitchu konkurenčnej službe, myslím si, že sa hodí rozbaliť niečo také ako HyperX Quadcast. Vlajková loď streamerských lomítko podcastových mikrofónov od známej spoločnosti HyperX sa nám dostala na stôl, no a keďže dneska to chceme mať naozaj rýchle, tak to prebehneme v rámci toho, čo píšu na krabici. HyperX Quadcast, mikrofón určený pre PC, PlayStation 4 Pro a Mac, sa vám zhruba za nejakých 3500 českých korún, myslím, môže dostať do domácnosti a môžete skúsiť nahradiť toho Ninju, ktorý už ten Fortnite teda na tom Twitchi hrávať nebude. Pozrieme sa, čo je vo vnútri. A propo Fortnite, ja viem, že je to dosť žhavá téma v poslednej dobe. Niekto to stále nemusí, niekto to nenávidí ešte viac než predtým a niekto to miluje. Organizovali sa turnaje nedávno vo Fortnite, kde sa rozdávali milióny, takže ak ste náctiletí a maminka vám hovorí, aby ste nehrali hry, tak ich môžete odkázať na to, že mama, ja raz možno budem milionár. Stačí, keď ma necháš hrať. No, po rozbalení na nás vyskočí klasická papierová bonus karta, nejaké tie registračky, nič zaujímavé, nič podstatné. Ideme na hlavnú hviezdu unboxingu. No. U nás na Checkermy, kde mimochodom nájdete aj neskôr recenziu tohto nového krasavca, naozaj štýlový, sme už recenzovali podobných profesionálnych mikrofónov niekoľko a myslím si, že tento do tej partie zapadne. No. Čo povedať? Samozrejme dneska, keď chcete predať takýto produkt, tak musíte byť štýlový, musíte byť cool, musí to svietiť, musí to byť taká menšia diskotéka a hlavne musí to byť originálne od konkurencie. Tento mikrofón, ako vidíte, je zavesený na pekných nylonoch, že vraj tým aj dokáže pokryť nejaké vibrácie v hlasy. Samozrejme, to je skôr taký menší vtip. Skôr to dokážu tie veci vo vnútri mikrofónu. Každopádne, to je najefektnejšia vec okrem klasického stojana kovového spracovania je spodné posúvanie hlasitosti a vrchné mood tlačítko. Dotykové, žiadne stlačenie, žiadne cvakanie. Z druhej strany potom nastavovanie rôznych režimov, ktoré samozrejme tomto mikrofónu patria. Trojmetrový kábel s možnosťou uchytenia aj náhradná svojka. Ešte pozrieme na výstup. Áno, je to staré, dobré. Prečo toto stále robia? Prečo stále robia tieto USBčka mŕtve? Ja to nepochopím. To už ani USB minice sa im tam nechce dať proste. Dobre, nebudeme to riešiť. Toto bol unboxing, rýchly unboxing. HyperX Quadcast, ktorý vás vyjde na tých 150 eur a môžete sa stať streamerom alebo podcastovým majstrom na československej scéne.
ako tento mikrofón funguje, samozrejme vám potom povieme v textovej recenzii, ale v rámci unboxingu je to za mňa všetko. Díky a uvidíme sa na budúce, už asi u nejakej hry. Počujem niekde vzadu limitku Death Stranding. Čau. Komiko nám nedávno daroval nový trailer na Zaklinača, sériu od Netflixu, vlastne adaptáciu knižiek, tak sme sa toto rozhodli trošku rozpitvať. Ak môžem začať. Jasné. Tak trailer som videl a to, čo vidíte pred sebou, sú knižky. Samozrejme, týmto celé začalo, keď nejaká celosvetová populácia tohto fantasy prešla, alebo prišla až hrami. No, za mňa ten trailer, keďže my môžeme hodiť iba trailer zatiaľ, než príde seriál koncom roka, za mňa ten trailer vyzerá úplne v pohode. Treba si uvedomiť jednu vec, že je to proste Netflix, je to americko-poľská produkcia a tá poľská produkcia je asi skôr z toho, že na tom pracuje aj Sapkovský, respektíve konzultant, hej. Takže za mňa, ja viem, že vy máte trošku iný názor, tak môžete pokračovať. Za mňa to vyzerá ako automatická nejaká fantasy šablona, alebo ten trailer tak bol proste postrihaný, aby tam bolo niečo, čo poznáme, aby tam bolo niečo, čo nás trošku naštve. A tá hudba je na prd. To je tak všetko za mňa zatiaľ. Určite. Ja som to vlastne aj tak očakával, že to tak bude vyzerať. Myslím si, že veľa ľudí, ktoré hralo hlavne tie hry, malo očakávania proste, že to bude úplne nejak možno inak, nejaké epickejšie, alebo neviem. Takže vôbec ma to neprekvapilo. Je pravda, že sa to trošku podobá na Game of Thrones, to sme tu už preberali. Tie animácie na konci, tam bol nejaký boj, tak to bolo trošku také slabšie, ale v zásade som očakával, že to vlastne takto nejak bude vyzerať a tiež som bol viac menej spokojný. Myslím, že tie veci sme už niekoľkokrát vysvetľovali a nielen my, ale veľa ďalších novinárov herných, čo sa týka toho jedného meča alebo iného medailónu, ktorý vlastne je plochý, nie je to klasicky ten vlk, ktorého sme videli v hrách. Tak to sú proste veci, ktoré plynú z tých knižných predloh, s ktorými pracoval vlastne Sapkovský. Čiže o tom sa asi baviť ani nemusíme. A prakticky som s trailerom spokojný, trošku tie animácie, ale musíme si fakt počkať na ten finálny produkt a nemôžeme to asi hneď odsudzovať. No, no môžeme, že Helga? No, takto, ja keď som sa o tom prvýkrát dopočula, ja som sa tešila, ja nie som proti tomu predpojatá. Hrala som hru, čítala knihy a uvedomujem si, že je to úplne iné médium seriál, že to proste bude vyzerať úplne inak. To je všetko v poriadku. Len s tým trailerom mám problém ten, že vyzerá strašne genericky. Ak si vravel, že vlastne fantasy šablona, tak v podstate áno. Presne, akože mám pocit, že som to videla podobné veci stokrát a mrzí ma to, mám pocit, že by si zaslúžil dobu. Ja viem, že je to iba trailer, preto nehodnotím ešte celkovo seriál, iba to, ale myslím si, že by si tam zaslúžil viacej. Proste to spraviť nejako lepšie. A áno, presne ten Slavik Phil, čo sme sa bavili, mne tam chýba a myslím si, že sa mali pustiť do užšej spolupráce s Poliakmi alebo aspoň s nejakými inými Slavs, ale ideálne Poliakmi, aby to tam bolo, pretože tie knihy sa kúpu v tom Slavik Phil a hra tiež, ale je to samozrejme podľa knih, takže sú dôležité knihy. To ma tam tak akože, to ma tam mrzí a úplne, no nezaujal ma ten trailer. Proste necítim sa ním nejak nahypovaná, ale myslím si, že to bude mať komerčný úspech. Myslím si, že to z väčšej časti zaplní dieru po Game of Thrones a myslím si, že to aj štylizované, minimálne ten trailer, trošku na Game of Thrones, že to vlastne s tým počítali, plus ešte, aké Game of Thrones dopadlo, ako dopadlo a malo reception, akú malo, tak myslím si, že ako veľmi na toto ako tlačia. Je to otázka a dúfam, že na to Zaklinač trpieť nebude, že uvidíme niečo kvalitné a tak, no. Uvidíme koncom roka. Nintendo Switch se podle prvotních předpokladů skutečně dočká reedice, po které bude menší, kompaktnější a levnější. Nová Lite verze vás ve finále přijde na přibližně 5000 korun a v prodeji se objeví 20. září 2019. Jistá začínající společnost z Itálie se rozhodla prostřednictvím Kickstarter kampaně vybrat peníze na první herní konzoli určenou výhradně pro slepce. Chtějí využívat jak pohybovou, tak zvukovou technologii, která povede hráče k unikátní interakci. HTC i nadále rozšiřuje rodinu svých zařízení určených pro virtuální realitu Vive a tentokrát se s přívlastkem Cosmos chtějí soustředit na mixování reality bez nutnosti připojení k počítači. Cosmos vychází již tento měsíc, avšak zatím bez cenovky. Od Zaklinača by jsme se
mohli nejakým tým oslým filmovým mostíkom presunúť k celkovo k herným adaptáciám v rámci filmu, teda k filmovým adaptáciám podľa hier. Je ich teda dostatok a väčšina je populárna v tom, ako je nekvalitná, takže si môžeme spoločne povedať, čo vás zaujalo najviac. Ja budem posledný, aby som potom spravil reflexiu toho, čo poviete, čo sa mi páčilo a ne. No, môjim asi najväčším trňom v pete je Warcraft, a teda jeho adaptácia. Keďže tiež som ten, ktorý som čítal do detailu tie knihy a hral hry hlavne. Takže niektoré veci mi tam vadili. Je to vec možno, ktorú chápem z toho filmového hľadiska. Nemôžeme napchať 30 kníh do nejakého dvojhodinového filmu. To oni ani vlastne nechceli urobiť, oni si vysekli nejaký jeden príbeh z toho Warcraft lore a rozhodli sa ho sfilmovať. Skôr čo mi tam vadilo, je jednoducho to, že sa rozhodli veci zakčniť natoľko, že jednoducho zmenili ten príbeh. To znamená, keď sme tam videli Durotana s Gul'danom bojovať v tom rituále Magora, to sa vôbec v knihách nestalo. Durotan bol proste zabitý nejakými sluhmi Gul'dana v stane. Hej, tieto veci ma trochu ako nahnevali. Dobre, to ťa sklamalo. Teraz daj jednu, čo ťa potešilo v rámci adaptácií filmových. V rámci filmových adaptácií? Čo ma potešilo? To už je ťažšie si to tak vybaviť. Hitman bol celkom dobrý film. Ktorý teraz? Bolo ich viac? Bolo ich viac. No prvý bol asi najlepší z toho. Prvý, no. Môže byť, že prvý. S Olyphantom. Tak asi to by som povedal, že to bolo také fajn. Predsa ten Hitman má nejaký ten lore, ale nie je to v tých hrách tak úplne zažraté. Hej, do toho. No. Skôr tam ide o to proste, že máš nejaký subjekt, máš ho zabiť a je tam to na tebe. Tam je skôr ten herný koncept, než ten príbeh dôležitý. Jasné. Takže na to sa môžeme sťažovať, hej. Nemohli sme ho v tom filme ovládať a nemohli sme my vymýšľať tie vraždy. Ale keď sa tam spraví proste nejaká dobrá zapletka a pekne sa to sfilmuje, si myslím, že ten Hitman je ešte taký ideálny na to prevedenie. Olga? Ja sa cieľene vyhýbam filmovým hrám, teda herným filmom, pretože ich predchádza a proste vždy, keď si o tom čítam, tak to strašne moc nechcem vidieť, nech je to čokoľvek. Ale jeden film sa mi páčil, ešte keď som vôbec ani nevedela, že to je podľa hry. A teraz už, keď všetko viem okolo toho, tak Silent Hill. Silent Hill jednotka ma doteraz baví, doteraz ma desí. To, že použili hudbu originálnu z hier, je absolútne geniálny nápad, pretože tá atmosféra je tam nádherná. No keby použili napríklad originálnu hudbu z hier zo Zaklinača a dali ju do toho seriálu, tak by určite spravili slavík film. No. Sorry, nemohla som si to odpustiť, proste Silent Hill, fakt je to podľa mňa dobré a tento film ma fakt potešil. A myslím si, že aj verný tým hrám, tou atmoškou. Rozumiem. A čo ťa najviac klamalo, okrem traileru na Zaklinača? Ja neviem, ja som sa asi všetkým ostatným vyhla. Ja tak, že si sa im všetkým vyhla. Ja som iba videla trailer a že absolútne nie. Naposledy som videla Assassin's Creed trailer, že pre Boha. A to mám rada Fassbendera veľmi, ale fú, nie. Assassin's Creed ma tiež kolosálne nebavil. Vidíš, to mňa bavil. Mňa tie hry nebavili, a vidíš, film ma napríklad bavil. A prešiel som to, že to nesedelo nejak fakticky s tými hrami, alebo to, že... Ktoré si hral? Jednotku? Absolútne si ju nepamätám. No, jednotka je trash, to ako vieme všetci. Jednotka je trash ako zlá v tej sérii úplne? Jednotka je áno, povedzme úplne hey? Odkonde série, ktorý je proste odpad. Okay. A dvojkou sa to začína. A film bol podľa, či to je iba to nejaký je, mix? To je niečo podľa mňa úplne, teda nechcem tvrdiť, ja som už tie posledné egyptské adaptácie možno nejak nebavia. Ja beriem Assassin's Creed ako hlavne tú dvojku Brotherhood Revelations, tam jeden Ezio príbeh, jednoducho to je podľa mňa asi to najlepšie. A teda tá postava, neviem, či figurovala v nejakom z tých ďalších Assassin's Creed, ale podľa mňa to bolo ako dosť zlé. Dobre. O zlých filmoch podľa hier by sme sa to mohli baviť do zajtra, toto je samozrejme diskusia. Nadviažem na ten Silent Hill, to je jediný film, ktorý som videl 12 krát v kine. Ako to je u mňa maximálny strop a ja som sa zamiloval aj do dvojky, aké tá bola diametrálne kvalitou niekde inde. Pretože Silent Hill je herné univerzum, to je proste zbožňujem. A im ľúto, že ho Konami proste takto zarezalo, zamklo niekam do trezora a skončilo s ním. To je väčšina škoda, jak sa tam už chystalo, jak to všetci hrali, to demo. Všetci hrali to PT demo od Kojimu a nakoniec, no a tam to bolo zase firemná politika.
Dá nám Death Stranding, áno, áno. Podľa toho by mohli spraviť film, lebo Kojima napríklad robí hry hodne podobné filmom, on si na tom zakladá. Tak je tam Norman Reedus. Sú tam herci, hej, je tam aj Mikkelsen a ostatní. No. Takže to a zlí, no o zlých by sme sa mohli baviť. Ja som aktívne zažil éru Uweho Bolla, keď točil filmy podľa hier, keď mu nemecký inštitút filmový doslova dával peniaze na to, aby tie licencie skupoval. To bolo také vtipné, že som si predstavoval tých ľudí, čo o tom absolútne nemajú šajnu a rozdelili ťažké eurá človekovi, ktorý si kúpil licenciu len aby sa vysmieval fanúšikom tej hry. Ja tvrdil, že to je proste gold. Ale paradoxne môžem povedať, že nie je úplne najhorší film natočil Uwe Boll podľa hry a to je Postal. Ja viem, že Postal je hra, ktorá není vlastne hra, je to proste uchylacké zabíjanie ľudí, ale paradoxne on zobral ten koncept tej proste trashovej hry a vložil to do filmu, ktorý mal určité posolstvo v rámci Ameriky, lebo Amerika, vieme, aká je Amerika. A on tam to posolstvo, jak Nemec, dokázal dostať. Takže keď ste nevideli Postal, film si ho pozrite, podľa mňa sa zabavíte a možno tam aj niečo uvidíte. Toľko za mňa, neviem, či ešte niečo máte k filmovým hrám. Ja si myslím, že sme to celkom rýchlo zhrnuli. Ja si myslím, že hej. A dúfam, že Zaklinač teda dopadne dobre a že tam nejaký ten Slavik Field niekde bude zakopaný. Snáď. Díky. Čaute. Čauko. Cyberpunk 2077 jako hra má ještě do vydání nějaký ten čas. Samotnou licenci ale CD Projekt spát nenechá. Proto si pro nás přichystal karetní hru doplňující příběhy z Night City. Vydání je naplánované na tento rok. Ninja opouští platformu Twitch. Odchod tohoto ikonického streamera ke konkurenční službě Mixer je minimálně překvapivý. Avšak z pohledu marketingu si zástupci Mixeru mohou mnout ruce, protože jen krátce po oznámení si free subscription na Mixeru aktivovalo 100 000 uživatelů. Snímek Doom Annihilation si ještě ani nestihl odbýt premiéru a už ho nenávidí drtivá většina hráčů, ke kterým se dostal ne právě oslnivý trailer. Tak či onak, samotné kvality Doom Girl budeme moct prověřit už 1. října. Vítám vás u prezentácie nového Fire Emblemu. Posledný Fire Emblem vyšiel v roku 2007, to už bolo naozaj dávno na Nintendo Wii, ale samozrejme hovorím o domácej konzole. Mezi tým vyšli rôzne časti na 3DS-ka, 2DS-ka. A rôzne DSK. No a tento Fire Emblem je špeciálny z dvoch hlavných dôvodov, ak to tak nejak zhrniem. V prvom rade je to na polku manažerská a sociálna hra. To si vysvetlíme prečo. A na druhú polku to už nerobili pôvodní autori do takej miery ako v minulosti. Intelligent System dal viac menej na pokyn Nintendo voľnú ruku spoločnosti Tecmo Koei a tá pre nich pripravila mix zaujímavého pomeru medzi RPGčkou, ako som povedal, TBSkou a práve nejakým sociálnym konceptom. No, aby som to zrýchlil, tak tu máte kalendár, vytvoríte si postavu, učiteľka alebo učiteľ, prečo učiteľka a učiteľ. No, ste naverbovaní do kráľovstva, ktoré je rozdelené na tri frakcie. No a vy sa rozhodnete pre jednu z nich. Je to v podstate taký japonský Harry Potter a idete tam učiť, nejdete tam študovať, idete tam učiť. No a práve tí študenti, ktorí sú pod vašim vedením, sa učia bojovať s kopiami, s mečami, s čímkoľvek, čo potom využívajú v rámci teda bojového konceptu. Ale není to len o bojovom koncepte, čo vám ukážem teraz. V podstate, máte nejakú mapu v rámci alebo mimo bojových arén alebo príbehové linky, kde sa prechádzate, rozprávate sa s NPCčkami, oni vám dávajú úlohy. No a ten čas si môžete spestriť napríklad rybačkou, chytať ryby. To sa samozrejme využíva potom aj u nejakých menších úloh. Alebo môžete prísť do arboreta, do záhrady a zasadiť si nejaké bylinky. Ono by to znelo jak nejaký relax, ale v podstate je to všetko prepojené a má to svoj dôvod, prečo to robiť. Ja si tu napríklad aktuálne spravím harvest veci, ktoré som zasadil včera. No a použil som určitý typ hnojiva, za ktorý som zaplatil určitú sumu a vďaka tomu som bol naozaj štedro odmenený. No a tu vidíte napríklad bylinky, ktoré už mám u seba a ja ich môžem ďalej šlachtiť a rozvíjať. Napríklad Angelica Seeds, teda semená, majú 5 hviezdičiek, takže pokiaľ ich zajtra, keď to budem hrať, posekám, dám ich von z hliny, tak uvidíme, čo mi dajú. Cultivate, použijem hnojivo. No a zajtra uvidíme, to už vy neuvidíte. Každopádne toto je len časť socializácie. Okrem toho, keďže
Fire Emblem je stále ťahovkové, aký to tak možno z toho to nevyzerá. Tak sa rozprávate s postavami, ktoré vám v budúcnosti v tom boji môžu pomôcť. A vy si k ním musíte vytvoriť vzťah. No a práve to vytváranie vzťahu stojí a padá na darčekoch, na pozývaní na čaj, čo môžeme napríklad teraz urobiť s touto dámou. Pozveme ju na čaj. Na každý deň má váš hlavný charakter akýchsi 5, nazvíme to, neviem, sociálnych bodov, ktoré môže rozdeliť do rôznych aktivít. Môže chodiť do reštaurácie, baviť sa s postavami, ktoré v budúcnosti naverbuje do boja, alebo to môže minúť na vzdelávanie samého seba alebo okolia. No. Teraz využijeme tie lístky, ktoré som mimochodom teraz získal v tom arborete. Uvaril som z nich čaj. Pozor na to. A ponúkam o tejto dáme. No o čom to je? Není to nejaká blbá minihra, keďže ona bude chcieť viesť nejakú konverzáciu. A ja mám v časovom meritku, musím rozhodnúť, akou cestou by sa tá konverzácia mala viesť. Takže dáme si prvú možnosť. Vidíte, že 15 sekúnd beží. A ja sa teraz musím rozhodnúť, čo by ju mohlo zaujať, aké téma. Hej? Môžeme sa baviť o výhľade z mosta, o nejakých iných veciach, tak ja dám druhé, na náhodu trafil som. Pokiaľ by som netrafil, tak jej nadšenie z toho rozhovoru by už nebolo také dobré a vo výsledku by som vlastne s ňou nenaviazal tak dobrý vzťah a ten level by išiel pomalšie hore než za normálnych okolností. Napije sa čaju, usmieva sa a vedieme ďalej konverzáciu. Pokiaľ by som to trafil trikrát, čo sa už teraz nestane, že som si to aj neprešítal, len som to označil, tu som to trafil na prvýkrát. Pokiaľ by som to trafil trikrát, tak mám možnosť tú konverzáciu ešte natiahnuť a ešte tie body trošku popovnať hore. Takže toto je len malá časť pitie čaju. Môžete tam spievať v zbore, môžete sa učiť kresťanstvo, keďže Fire Emblem je postavený na nejakom japonskej láske ku kultúre a ku svojej histórii a oni tam to kvázi nejaké tie kresťanské motívy rady dávajú, aj keď nie sú to dôležené, že ani kresťané, samozrejme. Ale pre nás to tak proste vyzerá. No. Opustíme ale nejaké tie nepodstatné veci a poďme do samotnej hry. Socializácia je teda dôležitá. Tecmokoi sa rozhodlo, že ten boj, štandardný boj, ktorý sme Fire Emblemy zažívali už, neviem, od roku 1990, keď vyšiel prvý diel, proste už poznáme. Takže by to chcelo niečo zaujímavejšie. No. A práve prišli s tou socializáciou v rámci učenia. Vy, ak učiteľ, môžete poriadať semináre, môžete pozvať iných učiteľov z tých klanov fakulty, keďže tie sa tam pohybujú, môžete im v podstate svoje experience body odozdať, aby vašich žiakov naučili niečo, čo ich iní nenaučia, hej? Alebo čo by ste vy sami nedokázali. Takže takéto zaujímavé veci tu sú. To prostredie je limitované pohybom, vyzerá to síce pekne, aj na Nintendo Switch, o tom sa nemusíme baviť, vidíte, tam hore lieta nejaká koza. Ale to verím tomu, že je veľa hráčov, ktorých odradí ten anime štýl, OK, niekto to má rád, niekto to nemá rád. A hlavne, samozrejme, tá grafika není nejako úžasná. Sú tam pekné animácie v boji, to si ešte ukážeme. A je tam obrovská porcia obsahu, ako som povedal, prepojeného medzi sebou. Teraz som napríklad našiel niečo, čo niekto niekde stratil. Nejaký študent išiel tu pod strom si láhnuť a neviem čo robiť a vypadlo mu to z vrecka. Ja som to našiel a teraz môžem chodiť po tom zámku a hľadať toho majiteľa, toho strateného predmetu. Tu sa napríklad zastavíme u Ralfa, Lorena a Terafael. A môžem sa ho opýtať, či to náhodou, alebo môžem mu dať dáček, prečo ne, kvetinu, vidíte, level srdiečku už išiel hore. A teraz sa vám môžem opýtať, či náhodou niečo nestratil, hej? Len tak zo slendia, neviem, čo to bolo. Ale vyzerá to, že nie. No a pokiaľ by som mu to odozdal, zase by tie srdiečka išli hore a čas ide hore a tá socializácia sa zdvíha. A to vedie práve k tomu boju. Ono by bolo toho veľa, o čom by sme sa mohli baviť. Teraz sledujete kalendár, to je v podstate braný na reálne bytie naše a hlavného hrdinu. A poďme do boja, to je asi myslím, že stále Fire Emblemom naplnená vec. Dáme si hlavnú misiu, keďže mi to ani bočnú momentálne nevyhadzuje. Umožíme pozíciu, tam ste videli, bolo tam nejakých 10 hodín nahraných. Boj ako taký sa v podstate nezmenil, ale autori prišli, alebo kvázi noví autori prišli s pár novinkami. Jedna je možnosť vrácať ťahy. Vždycky to bolo tak, že Fire Emblem bol viac
hardcore záležitosti, umíš akékoľvek TBS značky, či už konkurenčné, alebo niektoré ešte na Nintendo, samozrejme. A vždy to bolo tak, že pokiaľ ste si nastavili nové mal s tým, že vám boji nejakú postavu zabijú, aby ste si už k nej vytvorili vzťah, tak potom bolo ťažké sa pozerať na nich, ako už nikdy neuvidíte, ako na tom poli zomrú a už sa proste nevrátia. Vy si môžete dať easy a môžu sa vždycky po boji vrátiť, aj keby tam zahynuli, hej? Ja osobne hrajem normál, čiže pokiaľ v boji mi niekto zomrie, tak finito šluz, truhlička a nejaká slzička. No. Aj to je možno to čaro toho Fire Emblemu, že pokiaľ hráte, ja neviem, 50 hodín, že táto hra, keď chcete prejsť za všetky tri klany v rámci toho, tej hlavnej dejovej linky, vám do 100 hodín zaberie a vyhrajte proste 50 hodín s jednou postavou, ktorú ste si preniesli cez dva klany, z lukostrelca ste z nej spravili zrazu, ja neviem, rytiera v plnej zbroji a s kopijou na koni, aj to sa tu dá, práve to je tá variabilita, že vy ako učiteľ môžete lukostrelca alebo lukostrelkyňu doviesť až v podstate na pozíciu generála, keď to trošku preženiem, čo dokáže, nemožné, hej? Alebo z rytiera spraviť mag čarodeja, aj to sa samozrejme dá. No ale poďme na samotný boj. Boj je stále šachovnica, máte nejaký cieľ víťazstva, máte nejaké podmienky, ktoré vás predúčujú k nápisu Game Over. Ale ten Game Over tu nie je až tak istý, keďže tou novinkou, ktorú do toho Koei Tecmo vložilo, je možnosť vracania ťahov. Čiže pokiaľ ja spravím 10 ťahov a ten 11 bude totálne na prd, zomrie mi nejaká dôležitá postava, tak ja jednoducho kliknem a vyberiem si ťah, kde si myslím, že sa to celé pokazilo a môžem začať znova. Hej, toto je obrovská novinka, keďže v minulosti sme zažili naozaj partie, kde človek 10 hodín, stalo sa mi to, 10 hodín som robil v Radiadam mapu a v podstate v tú 11 hodinu game over a mohol vás doslova roztrhnúť od jedu a teraz znova si predstavať, že budovať tú taktiku, keďže tá taktika v tejto hre je prím. No, vidíte, máme tu mapu, toto už je samotný boj. Máme tu nejakú ohraničenú mapu, nazvime to šachovnicu, niekde v strede je nejaký hlavný boss, väčšinou to tak je, nemusí to tak byť, sú levely, kde keď idete napríklad cez možný les a máte sa dostať z bodu A do bodu B. No vašou úlohou je pána vedúceho tohto klanu červených pandelákov zlikvidovať. No, je na vás, aký ste si namiešali balíček hrdinov. Vždy je tu nejaká hlavná postava, to je práve ten učiteľ, to som v prípade ja, ktorá tak nejak reprezentuje ten najvyšší level a ktorá dokáže viac než ostatní. A je na vás, aby ste si vystavali tie vlny do takého poradia, aby tie najslabší boli vzadu, poznáte to, klasická vojenská taktika. Mám človeka na koni, to znamená, že ten dobehne najďalej, Dimitri, aj keď nemôže priamo útočiť, lebo vidíte, že tu sú štvorčeky rozdelené tak, že tak to spravíme takto. Novinka. Alebo novinka, to bola aj v minulých častiach, ale grafická novinka, tá červená linka z vrchu znamená, že pokiaľ sa postavím s tým koňom sem, tak riskujem, že na mňa zaútočia. Ja to urobím, aby ste to videli názorne. Lukostrelec pochopiteľne má tú výhodu, že môže útočiť z väčšej diaľky. No, ďalšia novinka, Gambit. Aj keď myslím, že ten Gambit bol už v poslednej 3DS časti a teraz by som za to nohu do sekačky na trávu nedal. Gambit. Gambit sa môže spájať s mágiou, alebo sa môže spájať s útokmi na nepriateľa. V podstate ide o hromadný útok, alebo hromadnú mágiu, ako vidíte tu. Môžete to použiť na vylepšenie schopnosti svojich kolegov, alebo na väčšie zranenia samotným nepriateľom. No a takto postupne si s vlastným hrdinom rozdelíte na šachovnici, v podstate podľa vášho uváženia, ako si myslíte, že by to malo byť. V rámci spestrenia mapy sú tu nejaké truhly, to vidíte tu napravo, od ktorých je potrebné mať kľúčik, takže neznamená to tak, že len keby som tam došiel, tak truhlu otvorím. Najprv musím nájsť človeka, ktorý ten kľúč má. To v prípade toho signalizuje taký zelený mešec. A potom to truhlu otvorím. No, Dimitri pod útokom, teraz využíva Gambit, protiútok a mŕtvy. Každá postava má svoj vlastný level, Dimitri má level 13, mohol som s Dimitriom spraviť v podstate reženiem to človeka, čo vynáša bažanty, hej, čiže proste človeka, čo tam robí pucleka, ale ja som spravil rytiera na koni, keďže je mi ten človek sympatický a na druhú stranu je veľkou časťou z
alebo súčasťou aj hlavnej dielovej linky, takže to trošku tak preháňam samozrejme. Ale tá socializácia a to učenie vás ako učiteľa, vedenie svojej triedy naozaj môže z lukostajúca spraviť šéfa tanku. No. No a takto postupne vyčistíte mapu. Toto je proste klasický Fire Emblem, na tomto sa viac menej nič nezmenilo. Pridali sa nové animácie, ktoré v neskôršej fázi aj tak nejak registrovať nebudete a budete si ich vypínať. Toľko približenie hry Fire Emblem Treehouse, ktoré je aktuálne exkluzivita na Nintendo Switch, aj ostane exkluzivitou, ako vieme, a myslím si, že je to povinnosť, pokiaľ máte radi ťahové RPGčka vlastniť. Ďakujem a uvidíme sa na budúce nejaké ďalšie hry. Prezentácie. Čau.